Pozri, ak sa rozbehol. Predo mnou. Nie, kamera. To veľmi krásne robí. Tak sa môžeš pozrieť na moje videá. A doľava do toho. Tu si mal ísť. Dobre, nevadí. Ako ťa zoberieme. Usmej sa na mňa, samopačné dieťa. Usmej sa na mňa, poď, lebo ťa nebudem snímať. Poď, neboj sa. To je jedno, neboj sa, kadiaľ. Hľadaj, kadiaľ. Hľadaj, synku, hľadaj. Tadiaľ to musíš lepšie ako takto pomaly. Ty si neveril. No tak. A neboj sa aj doplakať, no čo už? No vidíš, krásny to pohľad. Pozrite sa, prišiel jeden z mesiaca a je tu. Nazar. To sa chcem rozbehnúť, vidíš to. Nepovedal, že môžeš aj niečo povedať, ono ti to chytí tú hlas. Čo by povedal? Nič nevie. Nič nevieš. A kadiaľ pôjdeme domov? V ktorú stranu? Pravo. Pravo? Tam? Pravo. Pravo, pravo. Dobre, tak... Napravo a pravo po pravej strane. Dobre, tak pôjdeme. Typ.